Kristus zomrel za naše hriechy, bol pochovaný a tretieho dňa vzkriesený podľa písem. Vzkriesenie nie je len doplnok viery, ale jej základ. Ak by Kristus nebol vzkriesený, evanjelium by stratilo svoj zmysel. Nešlo by len o oslabenie posolstva, ale o jeho zrútenie. Zaujímavé je, že Pavol spája uveriť a zvestovať. Tieto dve veci patria k sebe. Viera nie je len súkromné presvedčenie, ale aj odovzdávaná správa. To, čomu človek verí, prirodzene ovplyvňuje to, čo hlása. Pavol zároveň nepredkladá vzkriesenie ako symbol alebo myšlienku, ale ako historickú udalosť so svedkami. Odkazuje na konkrétnych ľudí, ktorí Krista videli živého. Jeho argumentácia stojí na realite. Choďte a opýtajte sa svedkov. Myšlienka na zamyslenie. Viera v zmrtvých stanie nie je slepý krok do tmy, ale dôvera v svedectvo, ktoré mení životy už 2000 rokov. Otázka pre teba. Čo pre teba osobne robí vieru v Kristovo vzkriesenie presvedčivou? Skôr rozumové dôvody alebo skúsenosť viery?